Sledujte najlepších detektívov. Je to zlé. Horšie. Priamo pri práci. Dovolíte? Ďakujem. Mentalista. Ten muž je mŕtvy, tým som si istý. Kosti. O tom, či to bola samovražda, rozhodnem ja. Bostonské vraždy. Optimisti žijú dlhšie. Ona bola pesimistka. Myšlienky vraha. Dostaneme sa mu pod kožu, aby sme toho sviniera chytili. NCIS. Ty si netvor. A my sme tí dobrí. Slečna Marplová. Vám nič neunikne však. To veru ťažko. Whisky Cavalier. Teší ma doktorka. Podobne. Profilovač. Má rukojemníkov. Tak ho zbalíme. Buďte aj vy od rána do večera na stope zločinu. Podľa všetkého je jasné, že páchateľ neskončil. S najlepšími kriminálnymi seriálmi ako Mulder a Scaliová. Tipné, super. Na novej televíznej stanici Markíza Krimi. Štartuje už tento pondelok.